V knihách nájdeme nekonečné klbko fantázie. V ľubovňanskej knižnici sa žiaci tentokrát okrem fantazírovania zapojili do pátrania a odhalili zločinca. Hosťom stonožkového čítania bol tentokrát spisovateľ, komiksový autor a ilustrátor Peter Morkes, ktorého knihy sú plné humoru a hravosti. Pre deti si pripravil detektívny workshop. Petra Morkesa sme sa rozhodli pozvať, pretože si myslíme, že je dôležité, aby sa deti stretávali aj s ilustrátormi, aj s autormi komiksov, nielen so spisovateľmi, a že nie je dôležité stretávať sa len na besedách, ale aj na takých interaktívnych workshopoch, kde deti pracujú s témou danej knihy, o ktorej spisovateľ píše. Workshop bol zameraný na detektívne hľadanie, ktoré je hlavnou črtou Morkesových kníh o komisárovi Vrťapkovi. Žiaci mali pomocou rôznych aktivít spoločne s komisárom nájsť zloducha a vyriešiť záhadu. Workshop vlastně vznikal postupně, protože nejdřív vycházely knížky a vždycky třeba byla nějaká autogramiáda nebo beseda a vlastně já s těmi besedami to už si pamatuju jako dítě, že vždycky děti se měly ptát toho autora a ten autor tam stojí a pak odpovídá a většinou jako tu hodinu tam jako trpěli jak děti, tak ten autor. Tak jsem si říkal, že by stálo za to to nějakým způsobem trochu jako vylepšit a aby to bylo zábavné jak pro ty děti, tak vlastně i pro mě, aby jsme se tam jako nějak netrápili. Tak vzhledem k tomu, že knížky s Vrťapkou jsou detektivní, je to v pátrání, takže se nabízelo vlastně jedno z těch pátrání nebo podobnou formu převést vlastně i do toho workshopu, aby ty děti se do toho mohly i zapojit a nějakým způsobem tam propašovat pro ně i to, že vlastně knížky jsou fajn a že čtení může být zábava. Žiaci se nakonec vďaka svojmu pozorovaciemu talentu, znalostiam rozprávkových príbehov, vylúšteniu krížovky a napovedám autora stali úspešnými detektívmi. Najviac sa mi páčilo, keď sme riešili tie prípady, že sa nás pýtal spisovateľ a že sme mohli nakresliť tých zloduchov. To bolo také veľmi vtipné a som sa veľmi zabavila. Tie aktivity, keď sme robili aj tak, že pekné to bolo robené. Páčila sa mi tá aktivita, tá atmosféra, aká tu bola, a proste jedným slovom všetko. Niektorí ostali v závere prekvapení a odniesli si od autora darček. Autor a tiež tvorca animovaných filmov bol tiež milo prekvapený, keď na konci zistil, že mnoho detí z publika už napísalo svoj vlastný príbeh.